Prajem každému pekný večer. Dneska pokračujeme v technickom webinári, tak ako skoro každý štvrtok. Ja sa ospravedlňujem za minulý týždeň, nakoľko som bol v Srbsku, tak tam ako nebolo absolútne možné sa pripojiť. Napíšte mi prosím vás do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Je dobrý zvuk, teraz som to trošku pridal. Ešte vidieť, počuť, vidieť. OK. Dobre, myslím si, že tí, ktorí majú dobrý prehliadač nastavený, tak ma vidia. No, vo Vietname je teraz hlboká noc, 2 hodiny v noci, respektíve 2 hodiny nad ránom. Celé mesto Hanoi je hore nohami, ledva sa dá dostať niekde po ceste, všade je plno policajtov, totiž to dneska Vietnam hral futbal s Filipíncami a vyhrali 2-1, tak ako toto je potrebné tuto zažiť. Toto je na neuverenie, čo sa tu deje v Hanoi. Toľko zástav, my sme najprv mysleli, že štrajkujú tuto Vietnamci, ale potom sme povinne tiež museli sledovať zápas. Boli na jednej večeri, tak vonku na ulici, na chodníku sme sedeli, také malé stoly, malé stoličky, pred nami veľký panel s obrazovkou, tak sme sledovali zápas. No ako náhle to skončilo, tak to ten bumbuk, čo tu je, začal samé trubenie, samé zástavy, plno motocyklov a tak ďalej. Budem mať video potom, keď budem mať možnosť, tak vám ho premietnem. Ja by som chcel dneska, keď je tu už noc, hovoriť trošku o tých veciach, ktoré v poslednom čase sa udiali a samozrejme o tých veciach, ktoré nás ešte čakajú a je tých vecí veľmi veľa. Viete, že začínali sme takú šnúru ešte v novembri, keď sme 9. novembra sa zúčastnili v Nigérii v Lagose na konferencii, kde bolo viac ako 1000 ľudí. Osobne si myslím, že to bola veľmi úspešná konferencia, nakoľko boli tam účastníci aj z vlády, z niektorých ministerstiev, predstavitelia mesta Lagos. Po tejto konferencii naši lídri dostali pozvanie od ministerstva dopravy Nigérie na stretnutie. To stretnutie sa uskutočnilo. Taký záver toho stretnutia, že Nigéria ako ministerstvo dopravy a ďalší ministri, ktorí, alebo ďalší zástupcovia ministerstiev, ďalší, ktorí tam boli, jednoznačne prijavili záujem o spoluprácu. My teraz robíme kroky tiež na založenie spoločnej firmy v Nigérie. Potom cez ktorú pôjdu všetky tie aktivity, nakoľko jednoznačne žiadosťou ministerstva bolo, aby sme navrhli projekt spojiť tie dve mestá Lagos a Abuja. Abuja je nové hlavné mesto Nigérie. A tieto dve mestá sú od seba vzdialené 500 kilometrov a čas potrebný prísť z jedného mesta do druhého je 10-12 hodín, takže tento projekt vyzerá byť ako veľmi, veľmi reálny. Samozrejme, budú k tomu predchádzať ďalšie kroky, ako som už hovoril, na založenie spoločnej firmy. Musíme ísť podľa všetkej legislatívy, podľa zákonov Nigérie. Podobná situácia je v ďalšom susednom štáte Côte d'Ivoire, kde Alex Suchodojev a Vladislav Volkov boli tiež na konferencii o týždeň neskôr, ako bola konferencia v Lagose, v Nigérii. Tiež účasť okolo 400 ľudí, okolo 400 klientov. Tiež sa dohodol 11. projekt priamo v hlavnom meste.
aj sa Alex a Vladislav stretli s kompetentnými ľuďmi. Teraz tiež pripravujeme ďalšie kroky, čiže ten záujem, tam, kde ideme, tam, kde správne predstavíme našu technológiu, kde ľudia dostanú správne informácie, kde sa to dostane do pozornosti médií. Dobre viete, že v Nigérii sme absolvovali za jeden deň návštevu 4 televíznych kanálov, kde sme hovorili o projekte, kde sa nás redaktori pýtali, nebolo to nič pripravené, proste tie otázky išli tak, ako ich oni dávali. Ja som mal predstavu, že urobíme nejaké interview a potom bude nejaký zostrih a niekedy to odvysielajú. Išlo to všetko naživo, čiže nebolo ani čas na prípravu. Možno niekedy aj tie odpovede boli také, aké boli, ale myslím si, že tú svoju prácu sme tam urobili dobre, nakoľko po ukončení tých interviú, ešte priebil pondelka, sme dostali veľa kladných odoziev, jednak od klientov, jednak od politikov v Nigérii, takže myslím si, že Afrika má veľký potenciál, len samozrejme veľmi veľa pred nami je potrebné učiť tých ľudí, ako vysvetľovať ten biznis, lebo sú tam veľké medzery, napríklad aj v tom, že prvý raz počuli prezentáciu marketingu. Sice tam ten líder, ktorý sa registroval ešte v roku 2014, nevedia o marketingu, nevedia o systéme, takže čaká nás tam naozaj veľmi veľa roboty, práce. No, keď sme sa vrátili z Nigérie, hneď za 2-3 dní sme cestovali do Vilniusu. Viete, že tam bol špeciálny tréning, školenie s pánom Galatom 24. 25. novembra. Bolo to naozaj veľmi zaujímavé, okolo 100 ľudí bolo prítomných, myslím, zo 16 krajín. Nasledujúce takéto školenie, takýto tréning bude v Belgicku, myslím, niekedy okolo 9. februára, bude to už predposledný a potom ešte bude také vyhodnocovanie niekde aj s nejakým zájazdom, možno Grécko, Turecko. A tým vlastne bude uzavretý ten skoro ročný cyklus špeciálneho školenia. A potom tí ľudia, ktorí absolvovali toto školenie, samozrejme niektorí z nich budú môcť postúpiť na vyššie školenie a budeme potom týchto ľudí využívať ako tzv. Ambasádorov. Napríklad teraz v Skyway Capitali určite viete, vznikla taká jedna funkcia hovorca, respektíve komunikačný manažér. To Kristián z Belgicka, teraz je tu s nami tiež vo Vietname, prišiel práve z Filipín, pokračuje potom naspäť do Bangkoku, čiže on je využívaný ako taký styčný dôstojník na riešenie tých problémov, ktoré sú. No a pokiaľ on nedokáže niektoré z týchto vecí riešiť, tak to podáva ďalej nám managementu spoločnosti Skyway Capital. To len tak medzi rečou, že budeme potrebovať samozrejme takýchto ľudí viac, ktorí sú ochotní cestovať, ktorí po prípade poznajú nejaký jazyk a budeme ich môcť využívať aj v zahraničí ako také priame tváre spoločnosti a budú nám managementu pomáhať či už pri školeniach, či už pri vysvetľovaní marketingu, respektíve potom na budúci rok neskôr pri adresných projektoch, nakoľko naozaj momentálne to vyzerá tak, že sa, nechcem to prekrytnúť, ale trhá v rece s adresnými projektmi a na veľa miestach aj v Európe, aj tu v Ázii, aj v Južnej Amerike je technológiu veľký záujem. No, po tomto špeciálnom školení som robil 26. hneď pondelok celodenné školenie
z duplikácie. Dostal som veľa kladných reakcií na toto školenie. Prvý raz klienti našej spoločnosti mohli počuť, mohli vidieť materiály, ktoré sa pripravili. Mohli počuť taký ucelený sled školenia o duplikácii, ako túto prácu robiť, čo je dôležité, čo je potrebné prebrať napríklad so sponzorom, ako pozývať ľudí, ako telefonovať. Prvý raz uvideli tie nové materiály pre nových klientov. Ja som už poslal všetky materiály do firmy. Robia tam ešte nejaké korekcie ohľadne prekladov do angličtiny, do ruštiny. Čiže za krátky čas tento materiál budeme mať k dispozícii všetci. Samozrejme, tieto školenie o duplikácii budú pokračovať. Tam, kde bude záujem, proste nie je problém. Od budúceho roka začneme taký sled školení, nakoľko vidíme, že v tomto je taká dosť veľká medzera pre našich klientov, že veľa nových klientov sa pripojí, nevedia, ako začať, nevedia, aké kroky je potrebné urobiť, nevedia, akým smerom sa vybrať, že ten duplikačný systém má im pomôcť zaangažovať sa, začleniť sa do toho systému, ktorý postupne budujeme v každej krajine, tam, kde sú rozhodujúce objemy z investícií. No, hneď utorok po skončení tohto školenia ako vedenie spoločnosti SKV Kapitál všetci sme leteli do Minska, nakoľko stretu bol jediný deň, keď sme sa mohli stretnúť s pánom Junickým. Viete, že on teraz veľmi veľa cestuje hlavne do Spojených arabských emirátov ohľadne centrumu pre Skyway, ktorý sa už od apríla buduje. Mali ste možnosť niekde začiatkom minulého týždňa vidieť video, ktoré vyšlo z toho akože otváracieho dňa, nakoľko nebolo možné získať skorej súhlas od našich arabských partnerov na uvedenie tohto videa, alebo predstaviť vlastne tie aktivity, ktoré prebiehajú v Emirátoch. A veľa klientov mi písal, respektíve telefonoval, sú prekvapení, že tam už aktivity sa dejú od apríla v tomto roku. Takže naozaj sa pracuje na mnohých frontoch. Pán Junický sa teraz zameriava hlavne na tento projekt, lebo je to veľmi dôležité z hľadiska rozvoja, ďalšieho rozvoja spoločnosti. Vieme, že už niekedy budúci rok apríli majú začať ostré testy na Juniliote a je tam potrebné pripraviť samozrejme špeciálnu technológiu, to sú tam špeciálne poveternostné podmienky, takže po tejto stránke nás čaká tiež veľmi veľa práce. No, bolo to veľmi zaujímavé stretnutie. Začali sme veľmi zostra, nakoľko samozrejme, že v rôznych krajinách sú rôzne skupiny, ktoré veľakrát začínajú rokovať s nami, ako so Skyway Kapitálom. Potom, keď zistia skutočnosti, tak sa potom priamo obracajú na pána Junického, na pána Kirila Badulina, a tie sme tam takéto prípady riešili. Jednoznačne sme sa dohodli, že na iniciáciu adresných projektov, na prípravu, tú predprípravnú fázu jednotlivých adresných projektov bude zodpovedať Skyway Kapitál. Budeme to robiť v spolupráci s oddelením pána Kirila Badulina, ako s technickým oddelením. Momentálne pripravujeme práve takúto zmluvu, v ktorej bude tá naša právomoc, naša zodpovednosť rozpísaná. Táto zmluva sa spíše s Global Transport Investment, čiže s holdingom,
kde presne budú kvantifikované a kvalifikované naše zodpovednosti a naše právomoci ohľadne prípravy a trestných projektov. Jednoznačne sme sa dohodli, že okrem toho arabského sveta a okrem tých arabských krajín všetky iné adresné projekty, či už v Ázii, Afrike, Južnej Amerike, pôjdu cez Skyway Capital. Máme na to potenciál, aby sme tieto projekty vedeli kvalifikovane pripraviť, potom samozrejme predložiť pánovi Junickému a dojednať ďalší postup. Za každým bude ten postup taký istý, ako som teraz hovoril. My zodpovedáme za prípravnú fázu, za prípravu rozpočtu, za prípravu všetkých tých činností legálnych, ktoré predchádzajú priamému tomu vykonaniu alebo výstavby adresných projektov. To všetko bude v tej dohode obsiahnuté. Hovorili sme o projekte v San Bernardíne, hovorili sme o situácii vo Vietname, spomínali sme situáciu v Argentíne. Práve dnes, respektíve včera, pán Maslov poslal odpoveď na tú žiadosť, na ten kontrakt, ktorý nám poslali z Argentíny. Čiže pracujeme na týchto projektoch. Projekt San Bernardino, ako som už spomínal, je tiež schválený pánom Junickým. My sa stretneme s predstaviteľmi alebo s tými partnermi, keď sa asi som sa stratil, vidieť ma, počuť ma. Som späť. Dobre, čiže skončili sme u projektu San Bernardino. Toto je problém s internetom z takýchto krajín. Ja som myslel, že teraz je štvrt na tri, že nebude problém s internetom, no ale sami vidím, že je to všelijaké. Čiže ten projekt San Bernardino pokračuje. Takisto pokračujeme tu vo Vietname. Dnes sme mali tiež rokovanie s tou spoločnosťou PRM, s tým našim partnerom. Dohodli sme ďalšie kroky smerujúce k založeniu joint venture. Čaká nás 8. pozajtra veľká konferencia za účasti asi 6 ministerstiev. Budú tu z vlády, budú tu z Národnej banky na konferencii. Čiže táto konferencia je viac menej zameraná ani nie tak ku klientom, ale aby klienti hlavne mali pocit, aby sa klienti presvedčili o tom, že Skyway je podporovaný na vládnej úrovni, čiže musíme sa veľmi zodpovedne pripraviť. Tie prezentácie tiež sú zamerané cieľene na to, aby tí predstavitelia si odnesli čo najviac, nielen o tom, že Skyway je schopné budovať dopravné systémy, ale aby vedeli, že Skyway je schopná spoločnosť postaviť aj ekodomy,
že Skyway má vlastný systém monitorovania kamier, sledovania, že máme inteligentný plot a tak ďalej. O tomto systéme budem hovoriť ja. Samozrejme, predstavíme aj technológiu, predstavíme energetické možnosti, predstavíme aj možnosti spojení spracovania komunálneho odpadu a tak ďalej. Čiže máme pripravené prezentácie tak, aby tí zástupcovia ministerstiev a vládni činitelia videli tú širokú spektrálnosť spoločnosti Skyway, že sme schopní pomôcť aj v iných oblastiach, nielen v tom transporte. Čiže zajtra ešte budeme mať jedno stretnutie, ideme sa pozrieť do tej sály, kde bude konferencia. V obede máme ešte nejaké stretnutie s ďalšími spoločnosťami, s ktorými budeme hovoriť tiež o ďalšej spolupráci, takže tej práce je naozaj dosť. Čiže v podstate my sme pánovi Junickému objasnili toto dianie okolo týchto projektov. Vyjasnili sme si stanoviska ako budúceho fondu. Oni nás berú ako rovnocenného partnera. Ubezpečila nás aj manželka pána Junického, pani Nadežda, že pokiaľ by vedeli, pokiaľ by mali nejaké pochybnosti, že nedokážeme túto prácu robiť, tak samozrejme tú zmluvu s nami by nerobili. Takže je tam obojstranná dôvera z jednej aj z druhej strany. No a my sme samozrejme slúbili, že všetko urobíme, čo je v našich silách. A samozrejme tie konzultácie budú aj počas tej prípravnej fázy prebiehať aj s pánom Junickým. A po tomto stretnutí, ktoré trvalo asi nejaké 3 hodiny, nebolo to ľahké stretnutie, lebo sme si vyjadrili my svoju pozíciu, povedali sme, ako bude nasmerovanie nášho fondu, našej spoločnosti, ako si predstavujeme tú spoluprácu, čo sme schopní robiť a čo by mala byť naša zodpovednosť do budúcna. Všetky body sú spísané, teraz sa pripraví zmluva. Chceli by sme, aby sa tá zmluva podpísala s holdingom na 2 roky. Takže pokiaľ sa udeje hocičo, nejaké napredovanie s adresnými projektami, na ktorých teraz pracujeme, určite vás budeme informovať, ale samozrejme pred každou informáciou už o konkrétnom adresnom projekte musíme mať súhlas aj tých partnerov, s ktorými sa tento projekt dohaduje. Taká istá situácia je aj napríklad v Srbsku. Ja som potom hneď 29. novembra letel do Srbska, kde som sa stretol s primátorom jedného mestečka. Teraz mi v tomto momente vypadlo meno. Toto mesto je vzdialené asi 80 km od Belehradu. Je to centrum turistického ruchu a majú záujem o našu technológiu, postaviť našu technológiu medzi 2 strediskami. Majú tam veľké lyžiarske stredisko, kde sme sa aj boli pozrieť. Už tam mali veľmi pekne napadaný sneh, asi 20 cm snehu, bolo minus 10, ja v poltopánkach, obleku, trošku nám bola zima. A chcú toto lyžiarske stredisko spojiť s ďalším strediskom, kde majú centrum, také spa centrum, proste výrivky, sauny a tak ďalej. Je to vzdialené nejakých 15 km, takže aj by nám to prišlo vhod, lebo by sme aj pre Srbsko mohli využiť vlastne tú špeciálnu technológiu, ktorá bude navrhnutá pre San Bernardino. Viete, že tam strmosť toho svahu je zhruba 38 stupňov, a tam bude navrhnutý úplne nový unibus alebo unibike, ešte sa rozhodne, aký systém sa tam namontuje, ale zase tento systém pre lyžiarske stredisko bude môcť byť využitý aj v tomto
tomto Srbsku. Takže 30. som letel späť zo Srbska po dohovore s týmto primátorom, ešte mu mám poslať niektoré informácie. Dohodli sme sa, že nám pošle všetky vstupné informácie, ktoré sú nutné na takú prvotnú prípravu projektu, na prvotnú kalkuláciu. Keď to bude hotové, opäť sa stretneme, sadneme si a potom budeme jednať o ďalších krokoch, ktoré si myslím budú podobné ako inde, lebo aj tu začíname taký systém zavádzať, aby tie jednotlivé kroky, ktoré je potrebné urobiť pred samotným vykonaním alebo začatím toho reálneho procesu výstavby technológií, aby tie kroky boli viac menej rovnaké, čiže tiež budeme hovoriť o založení spoločnej firmy, vstup Skyway Capitalu, samozrejme potom neskôr vstup aj s niektorou firmou by vstúpil pán Vinický, ale to sú už potom ďalšie veci, ktoré budeme jednať o týchto veciach. Budeme mať trošku času, možno aj na Slovensku, lebo ako som už avizoval, pán Junický 9. decembra priletí na Slovensko. Ešte keď sme boli v Minsku, tak som bol s ním na konzuláte Slovenskej republiky v Minsku. Trošku som mu pomohol vo vybavení víza, lebo tam bežne udelujú víza do 5 dní, respektíve do 5 dní, ale on potreboval ten deň, tak som sa stretol s našim veľvyslancom, s pánom Migašom, trošku sa poznáme. Ja som asi pred 2 rokmi ho navštívil doma, keď sme boli na návšteve Ekotechnoparku, čiže vybavil to, aby pán Junický ešte ten deň, keď sme boli na konzuláte, aby dostal vízum, čiže priletí pán Junický 9. decembra do Bratislavy. My sa stretneme 10., nakoľko ja priletím z Vietnamu 10. ráno. Večer potom budeme mať takú uzavretú večeru za prítomnosti dvoch alebo troch ministrov, za prítomnosti predsedu parlamentu, pána Danka. Na 12. decembra pán Junický prevezme mierovú cenu za svoje celoživotné dielo, ktoré mu udelila mimovládny hospodársky klub, mimochodom medzinárodný hospodársky klub. Viete, že vypisuje každý rok ankety na viaceré ocenenia, na tento rok tú anketu ten zlatý biatek vyhral pán Junický, aj ďaká vám, že ste hlasovali a viem, že viacerí z vás využili tú možnosť počas celého roku hlasovať za pána Junického. Mimochodom boli tam v tejto ankete osobnosti ako prezident Číny, myslím, princ z Kataru, De Gaulle in memoria, bolo tam okolo 12 alebo 14 osobností a z týchto osobností pán Junický bol na prvom mieste, potom 12-členná komisia v tajnom hlasovaní potvrdila oprávnenosť, potvrdila to, že naozaj tento rok je laureátom tejto ceny pán Junický, čiže 10. respektíve 11. decembra mu táto cena bude odovzdaná v Bratislave. Večer, potom s tým máme pracovnú večeru, nakoľko budú tu prítomní všetci členovia managementu v Bratislave. Na 12. už po obede okolo 2. odlieta do Dubaja. Takže taká krátka návšteva. Myslím si, že budeme mať opäť možnosť sa s ním porozprávať. Takže tie veci, ktoré potrebujeme s tým ešte prebrať a trošku ešte ujasniť niektoré body tej zmluvy, ktorú pripravujeme s holdingom, tak
tam bude samozrejme možnosť. No potom my, rajiteľe, ideme na 2 dní do Viedne, máme tam pracovné stretnutie, no a ja 14. decembra odchádzam s pánom Maslovom do Talianska tiež jednať o adresnom projekte. Pevne verím, že už 16. končím ten maratón, lebo tu som aj vyčerpaný z tých preletov, ale tak nedá sa nič robiť, teraz sa to trošku nakopilo. A potom my na Slovensku samozrejme sa budeme sústreďovať už na január, nakoľko 26. a 27. januára organizujeme medzinárodnú konferenciu. To už tradične začíname s tými medzinárodnými konferenciami na začiatku roka na Slovensku. Opäť privítame celý manažerský tým spoločnosti Skyway Capital. Bude to v hoteli Partizán na Táloch. Veľmi dobre poznáte ten hotel s vynikajúcim spa centrom. Takže nezabudnite na ten termín 26-27 január. Prvá medzinárodná konferencia spoločnosti Skyway Capital v roku 2019 opäť na Slovensku. Čiže ja som ešte slúbil, že pripravíme ešte do Vianoc stretnutie VIP klientov, kde si naplánujeme my ako na Slovensku naše veci. Preberieme celý systém. No zatiaľ som nevedel, že budem musieť letieť do Talianska, ale určite dám dopredu vedieť, kedy by to stretnutie mohlo byť a kde. Kde samozrejme budú prítomní všetci top experti, mastery, kde presne rozoberieme podmienky, rozoberieme spoluprácu na ďalšie obdobie. Závisí to len od nás, proste ako sa my pohodneme a kde tá činnosť na Slovensku vyzerať. Vieme dobre, že 12. decembra sa má prejsť na ďalšiu etapu, na 13. etapu, ktorá bude rozdelená na 3 časti. To znamená, že budú rôzne diskonty. Už osobne ja predpokladám, že teraz nejaký veľký skok v diskonte nebude, možno môj osobný názor, nejakých 10, 15, možno 20%. A potom teda ďalšej fáze, tej 13. etape, budú tie diskonty sa stále znižovať a celá tá 13. etapa bude rozdelená na 3 časti. Samozrejme čakáme aj my novosti, opäť keď sa vráti Alimický z Arabských Emirátov a z Dubaja.
No, za som sa asi niekde zatúľal na tom internete. Počuť ma momentálne? Vidieť ma? OK, dobre, no, urobí. No, vidíte, aké to je, keď človek vysiela z takejto diaľky. Asi je čas aj ukončiť. Ja som ešte chcel povedať toľko, že momentálne naozaj sa nachádzame vo veľmi vzrušujúcej dobe. Je trošičku potrebné byť trpezlivý, lebo tie prípravné práce na tých projektoch, samozrejme, to sa ťahá, lebo kým sa vymenia informácie, kým sa pošle kontrakt, kým sa ten kontrakt dá posúdiť právnikom, kým tí právnici dajú pripomienky, kým to my zapracujeme, zase to pošleme partnerovi, ten zase má svoje pripomienky, takže niekedy prejde mesiac a vlastne vieme, že projekt sa pripravuje, ale to neznamená, že za dva mesiace bude hotový. Takže aj pán Junický nám hovoril, podporte, veľmi sa zaujímal o systémy financovania, napríklad práve ten projekt San Bernardino, ako bude vyzerať, tak sme mu to objasnili, že vyjde špeciálny balík, ktorý bude použitý na vývoj nového druhu Unibusu alebo toho Unibike-u. Čiže v prvom fáze sa bude financovať vývoj technológie a potom v druhom kroku sa bude financovať samotný projekt, nakoľko je veľmi dôležité tieto vzťahy mať jasné medzi holdingom a medzi našou spoločnosťou. To je len také memento, že naozaj pracujeme na veľa frontoch, možno sa to niekedy zdá, že sa veci nehýbu, ale naozaj v pozadí sa robí veľmi veľa a je potrebné byť trošku trpezlivý. Nemám informácie nové, čo sa týka ohľadne tokenov alebo ohľadne toho tokenizačného procesu alebo výmeny tokenov za naše podiely spoločnosti. Vieme, že je možné 100 000 podielov vymeniť za tokeny, respektíve tí prví 5 000 klientov, ktoré podporili systém alebo podporili tento projekt ešte v roku 2014, môžu dostať aj hotovosť. Ale ja by som si z toho nejakú ťažkú hlavu nerobil. V prvom rade väčšinu nás sa to netýka, lebo Skyway Capital bol založený až koncom roku 2015. Uvidíme, aké ďalšie kroky urobí holding, aké ďalšie informácie pustí von. To, čo je teraz tá doba na tú možnú výmenu predĺžená o jeden mesiac, to asi všetci viete. A pevne verím, že keď sa vrátim na Slovensko, budeme s pánom Vinickým, že budeme potom už bližšie vedieť niektoré informácie, čo sa týka tejto organizácie. Preto hovorím, že nie je potrebné si z toho nejak robiť ťažkú hlavu. Nejedná sa o milióny. Samozrejme, môj osobný pohľad na toto je, že ja osobne do nejakej výmeny podielov zatiaľ nepôjdem, nakoľko všetko závisí od toho v budúcnosti, ako sa nám podarí rozbehnúť adresné projekty. Lebo jedna vec je istá, že tým, že začneme budovať adresné projekty, začne kapitalizácia spoločnosti, zhodnocovanie majetku spoločnosti, to znamená aj nárast hodnoty, reálny nárast hodnoty našich podielov. No a určite niekedy v priebehu krátkej budúcnosti príde k tomu, keď pán Junický usúdi, že áno, už sa začalo sa budovať na toľkých adresných projektoch alebo pracovať, že vychádzajú postupne zálohy z týchto adresných projektov, čiže tie predplatky, a holding je schopný z týchto predplatieb sa uživiť. Niekto nečaká, že pán Junický urobí predtým nejaké rozhodnutie, že sa uzatvorí startupová fáza. On si musí byť istý v jednom.
že pokiaľ sa ukončí tých 15 etáp, ktoré sú rozplánované na startup, budeme môcť pokračovať bez problémov ďalej. Čiže nebudete sa musieť už viazať na príjem z investícií, ale bude sa sústreďovať na príjem z adresných projektov z predplatie. Osobne si myslím, že taký možný prechod na IPO niekedy v druhej polovici budúceho roka, alebo ešte trošičku neskôr, hovorím, všetko to bude závisieť od toho, koľko projektov sa nám podarí začať budovať budúci rok, respektíve z koľkých projektov prídu platby. Samozrejme, naša činnosť, aj činnosť fondu bude pokračovať ďalej, aj štruktúry budú pokračovať takisto ako momentálne, nakoľko sa budú financovať, budú sa robiť investície na konkrétne adresné projekty. A vieme, že po ukončení tejto vývojovej fázy, respektíve startupovej fázy, prakticky ide robiť vesmírny program, čiže my budeme mať roboty a naše štruktúry budú môcť proste robiť tú prácu takisto, ako robili doteraz aj naďalej. Takže tam v tomto hľade sa nič nemení v systéme. Určite budú nejaké zmeny vo financovaní, možnostiach financovania. Niektoré projekty pôjdu cez tokeny, niektoré projekty pôjdu na priame financovanie. Máme nejaké predjednania s niektorými veľmi dôležitými investormi, ktorí sú rozhodnutí pomôcť spoločnosti Skyway vo financovaní jednak adresných projektov i vo financovaní toho vesmírneho programu. Uvidíme, ako tie jednania dopadnú. Zatiaľ, ako hovorím, záujem je. Veľa veľkých podnikateľov zaujíma tento projekt, len samozrejme musíme byť opatrení už po tých niektorých nedobrých skúsenostiach z minulosti, s kým rokujeme, aké podmienky sa dohodnú, podmienky vstupu do firmy a tak ďalej. Čiže preto aj niekedy sa zdá byť, že veci sa pohýňajú veľmi pomaly, ale už nechceme robiť nejakú takú chybu, že niečo zverejníme dopredu a potom sa budeme ospravedlňovať, alebo vysvetľovať, prečo sme povedali a prečo je to v skutočnosti ináč. Čiže my si tiež overujeme aj partnerov, overujeme si informácie. Pre vás je dôležitá informácia tá, že všetko to, čo sa zverejní na hlavných stránkach, či spoločnosti ESV, či priamo na stránke pána Junického, alebo na našich stránkach, vieme, že prerobila sa hlavná stránka našej spoločnosti Skyway Capital. Vieme, že sme museli urobiť nejaké opatrenia z toho dôvodu, že Veľká Británia odchádza z Európskej únie, že nevieme, ako to v budúcnosti bude s zahraničnými spoločnosťami, že vlastne Skyway Capital, ktorá je založená v Estónsku, je takým následníckou spoločnosťou First Skyway Invest Group, čiže tej spoločnosti, ktorá bola založená vo Veľkej Británii. Tá spoločnosť sa uzatvorila so všetkými právnymi vecami, ktoré k tomu prislúchajú. Na Skyway Capital jednak založená v Estónsku a Skyway Capital Corporation budú následnou spoločnosťou. Bola uverejnená informácia ohľadne možnosti investovania cez Golden Royal Fond. Je to fond, cez ktorý je možno investovať prvýkrát minimálnu sumu 10 000 eur. Ďalšie investície môžu byť 5 000, nakoľko hodnota alebo cena jednej akcie tohto fondu je 5 000 eur, čiže tí investori, ktorí investujú cez tento Royal Golden Fond, dostávajú pri tej prvej investícii $10 000 dve akcie tohto fondu a dostanú príslušné množstvo
množstvo podielov, respektíve prednácií aj zo spoločnosti Eurasia Real Skyway System Holding 2. Je to veľmi dôležité, nakoľko sa podarilo vyčleniť z Global Transport Investment určitý počet podielov, ktoré sú také isté podiely privilegované ako v Eurasia Real Skyway System Holdingu, lebo vieme, že len z privilegovaných podielov budú investori dostávať dividendy. Z tých ostatných podielov, ktoré sú sústredené v Global Transport Investment alebo v Unisky, z tých napríklad unického firma dividendy dostávať nebude, lebo tie akcie nie sú privilegované. Čiže nám sa podarilo dohodnúť vyčlenenie určitého počtu 2% z počtu podielov práve na investície cez tento Global, cez tento Royal Global Fond, kde budú mať také isté právomoci, také isté výhody tí investori, ako má momentálne Smith Eurasia a Real Skyway System Holding. Pokiaľ toto ešte potrebuje nejaké objasnenie, rád proste tým ľuďom, ktorí sa obrátia na mňa cez mail, odpíšem, napíšem. Čiže je to úplne legálna spoločnosť, môžete si tú spoločnosť nájsť už aj na vašich stránkach, kde je presne rozpísané, akým spôsobom je potrebné tú investíciu urobiť. Samozrejme, tí záujemcovia, ktorí sú rozhodnutí investovať cez tento Royal Fond, tak dostanú podrobnú informáciu mailom, čo ako ktoré kroky je potrebné urobiť. Čiže zatiaľ pozerám, som chcel dnes asi toľkoto s vami prebrať, respektíve vás informovať. Určite budú ďalšie zaujímavé informácie v priebehu budúceho týždňa. Rád sa s vami potom podelím na budúci štvrtok. Určite budú zážitky z odovzdávania tej mierovej ceny pánovi Junickému. Určite budú zážitky z tej večere, takže informácie opäť pôjdu klasickou cestou cez tento technický webinár. A samozrejme, keď budú nejaké novosti ohľadne niektorých projektov a budú sa môcť komunikovať, tak rád tie informácie poviem na budúcom technickom webinári. Čiže za chvíľu sú 3 hodiny vo Vietname, potrebujeme trošku aj spať, nakoľko ráno nás čaká ďalší program tu. Musíme sa dôsledne pripraviť na konferenciu, ako som už spomínal, je tam mohutná účasť z rôznych ministerstiev, z vlády, z parlamentu, z Národnej banky majú prísť, takže musíme sa zatiaľ dôkladne pripraviť. Čiže prajem vám zatiaľ peknú dobrú noc. Vidíme sa niekedy budúci týždeň. Vo štvrtok dúfam, že budeme mať možnosť vysielať. No ako som hovoril, pokiaľ budú nové informácie, tak s radosťou vám ich odostám. Dobrú noc.